Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa v tomto adventnom kalendári. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte pod prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. A poďme ďalej, poďte sa pozrieť, čo som urobila. Takže, báby moje zlaté, šikovnaté, tu máme nový kurz, nado mnou máš link, klikni si hore a pozri sa na to, prečítaj si, o čom ten kurz je, aké máš možnosti. No a viac vám odporúčam si asi kliknúť na ten kurz Mikuláš, čo nám dáš, ale je to na každej z vás. A ježi vám takéhoto Mikuláša. Počkaj, si mi dal čapicu, ja to musím otočiť na... Pod strančekom Mikuláš s bradou, hej. Takže, decka, do vypršania časomiery som vám tam dala časomieru, si sa môžete prihlásiť do kurzu, ktorý odvediem 8.12., takže v stredu. Bolo by dobre si urobiť, kto chcete, čo najrychlejšie objednávky z toho dôvodu, že ešte v e-shope není vyrezané to, čo k tomu potrebujeme. Na ďakovacej stránke máš možnosť sa prekliknúť hneď do e-shopu a tým pádom si môžeš hneď objednať aj všetko potrebné k tomuto kurzu. No a ja sa už na vás teším v tomto kurze.